tancujem úplne od malička, čiže tanec ako tanec a venujem sa 10 rokov orientálnemu tancu. Takže po nejakých 6-7 rokov toho orientálneho tancovania už som nadobudla takú istotu a potrebovala som nejaký nový podnet jednoducho. No a práve v tej chvíli prišiel workshop flamenka s jednou slovenskou tanečnicou do toho a to bola láska úplne na prvé stretnutie. Čo ma zaujalo z takej tej vizuálnej stránky, tak kostým ma zaujal, temperament tej hudby, rytmus, ktorý bol strašne zaujímavý. A ďalšia vec ešte, ktorá a dodnes ma hrozne fascinuje. Flamenko je veľmi technicky ťažký tanec a práve je to pre mňa taká výzva, že dosahovať určité také méty v tom a jednoducho po technickej stránke si to vymakať. No te engaño, quiero otra. No crea por eso que te traicioné. K tomu, že učím flamenko, som sa dostala takou veľmi kľúkatou cestou, ale vždycky aj také moje kroky v živote sú ovplyvnené ľuďmi alebo kamarátmi a práve ten prvý podnet bol od mojich kamarátov, ktorí som učila orientálny tanec. Flamenko učím zatiaľ iba 1 rok, ale ten rok mi dal toľko, ako keď som predtým sa 3 roky venovala technike a chodievala na rôzne semináre, tak práve to učenie ma proste o 50% ďalej posunulo. Ja mám už takú svoju vytvorenú metodiku, kedy si prechádzame na začiatku ruky, postavenie, držanie tela, pózy flamenkové, prechádzame z uvoľnenia práve do toho napätia, to je veľmi typické pre flamenko. A potom ďalšou časťou hodiny je zapateado a to je vlastne práca chodidiel alebo dúpanie vo flamenku. Slovenky sú podľa mňa veľmi dobré tanečnice flamenka. Aj keď veľakrát ich odradí práve tá tvrdá technika, ktorá je vo flamenku, ale tie, ktoré zotrvajú, tak sú dobré. Slovenky majú na to, aby tancovali flamenko a hlavne do výrazu vedia dať teda veľa. Veronika je výborná tanečnica. Môj manžel je pre mňa kritikom, samozrejme, pretože doprevádzal už veľa flamenkových tanečníc, čiže trošku sa rozumie aj tomu flamenkovému tancu. Beriem ju ako každú inú tanečnicu, ako to, že je to moja žena, nezohráva nejakú rolu, že by som bol viac kritický alebo menej kritický. Kritický som tak, jak na každú tanečnicu, čiže ak teda mám nejaké výhrady voči niečomu, tak je to samozrejme poviem, porozprávame sa o tom, rozoberieme to. S manželom teraz spolupracujeme vo flamenkovej formácii Flamenco Poco Loco, čo znamená trochu šialené flamenko. A ten názov ešte trošku vysvetlím, že je to preto, že robíme flamenko, kde sú vplyvy aj iných kultúr a snažíme sa fúzovať trošku s arabským tancom, s jazzovými vplyvmi a trošku posúvať to flamenko do inej roviny. Ja milujem vystúpenia, aj keď som obrovský trémista a vždycky si to tak, že 3 dní predtým mám obrovskú trému, ale vždy nakoniec, keď vyjdem na javisko alebo na to pódium alebo hoci kde, tak si to veľmi užijem a to platí aj o orientálnom tanci, aj o flamenku. Flamenko je pre mňa ešte dvojnásobne väčšia zodpovednosť, práve pretože sa tam robí to zapateado. Tanečnica vlastne funguje ako samostatný hudobný nástroj, ako perkusia ďalšia. A celá skupina sa riadi podľa toho, ako ona im udáva rytmus, alebo respektíve je to taká vzájomná väzba. A keď práve u tej tanečnice to nefunguje, tak
Obyčajný Slovák to nepočuje, ale jednoducho vyhodí to aj celú kapelu z toho rytmu. Ľudia na Slovensku podľa mňa reagujú veľmi spontánne. To, čo som hovorila o tých tanečnicách alebo o žiječkách, tak Slováci majú ten temperament v sebe a flamenkové vystúpenie ich vie strhnúť. Veronika dala sa na flamenko a flamenko je teda veľmi ťažká vec, čo sa týka tanca určite. A tam má celý život čo robiť. To sa nedá tak, že robím to 5, 10, 15 rokov a už to viem. To je proste na celý život. Najťažšie na flamenku je nenaučiť sa tie dupy alebo nejakú techniku, ale práve charakter toho tanca, to je práve v tom držaní tela a v tom výraze. A ďalšia dôležitá vec, ktorú som si ja teda uvedomila, je treba vedieť, že čo tancujem. Preto som sa začala učiť španielčinu a chodím do Španielska, idem do Španielska, stretávam sa so Španielmi, práve preto, aby som do tých flamenkových, do tej gestikulácie vo flamenku mohla dať práve ten výraz a to, čo je pre tú kultúru charakteristické. Ja by som, čo sa týka tej flamenkovej cesty, chcela veľa cestovať do Španielska, to je taká základná vec. A celý život by som sa chcela učiť. Cambia la brisa marinera que revienta tu corazón.